Dobrý deň, dovolím si teda vás informovať o zasadnutie ústredného krízového štábu vzhľadom na závažnosť situácie, vzhľadom na množstvo neriešených problémov ešte pokračuje, ale teda urobili sme si dnes, ale teda teraz prestávku, aby sme vám povedali aspoň jednu informáciu, že zriadili sme slúbený permanentný krízový štáb a dovolte, aby som predstavil tu štyroch kľúčových ľudí, ktorí budú súčasťou tohto tímu. Sú to všetci štyria títo páni kapacity v svojich odboroch, či to je Peter Škodný, alebo Robert Mistrík, Peter Vysolajský, alebo pán profesor Vladimír Krčmery. Títo ľudia budú tvoriť jadro tímu, ktorého úlohou je, aby sme zosúladili procesy medzi jednotlivými rezortami, lebo doteraz, bohužiaľ, veľakrát nastávali také šumy, že niečo sa aj vybavilo, niekde sa aj niečo kúpilo a nemocnice, lekári, zdravotné sestry jednoducho ochranné rúška napríklad nemali, hoci niekde v tom čase na sklade boli. Čiže trošku akoby taký bol systém, že pravá ruka nevedela, čo ľavá ruka robí alebo čo ľavá ruka vybavila. Potrebujeme urobiť poriadok, potrebujeme permanentne sledovať všetky informácie, lebo keď sa chcete dobre rozhodnúť, vždy v živote, v podnikaní, aj pri riadení štátu, musíte mať v prvom rade všetky informácie na jednom mieste, musíte ich mať kompletné, musíte poznať v takýchto krízových situáciách, aký je plán, čo bohužiaľ dodnes na Slovensku urobené nie je, a musíte poznať dobré a zlé praktiky zo zahraničia, čo dnes práve krásne vieme sledovať, vieme pozerať, ktoré krajiny, aké opatrenia urobili, aký dopad to má na vývoj chorobnosti, aký dopad to má na zaťaženie nemocníc a podobne. Čiže cieľom tohto permanentného krízového štábu bude práve toto zosúladenie informácií, zosúladenie procesov, aby sa informácie vymieniali plynule, aby nenastávali žiadne šumy, na čo následne zbytočne doplácajú ľudia tým, že je ohrozené ich zdravie a prípadne život, lebo vieme, že táto choroba je život ohrozujúca choroba. Takže som veľmi rád, že títo páni pozvanie do tohto permanentného krízového štábu v tejto kritickej situácii prijali. Nech sa páči, ak uznáte za vhodné, môžete povedať svoje podnety, postrehy alebo priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Dobrý deň, Živá televízia Teatre. Čiže aký je vlastne výstup dnešného rokovania? Prestávka. Čo sa možno mení? Či sa sprísňujú nejaké podmienky, opatrenia? Tak ako som povedal na začiatok, ústredný krízový štáb už zasadá, neviem, odhadujem ma, od pol 12, 4,5 hodiny, skoro 5 hodinu. Prišlo, priebežne sme prerokovali asi 60, odhadujem, konkrétnych návrhov a riešení. A teraz v podstate prichádza po prestávke, bude priestor na to, že si zosumarizujeme jednotlivé riešenia a návrhy. Budeme o nich hlasovať. Tie, ktoré schválime, pôjdu na následnú vládu a vláda ich musí prijať uznesenia, ktoré budú naplňať odporúčania ústredného krízového štábu. Neviem, kedy skončíme dnes, ale jednoducho toto je proces, v akom sa nachádzame. Je pre obmedzenie pohybu ľudí, alebo dajme tomu aj otváranie niektorých prevádzok, ako sa písalo? Prepáčte, nebudem rozoberať z úcty k ľuďom, ktorí tu už spoločne s nami trávia 5 hodín. Určite nebudem hovoriť teraz o dielčích nejakých riešeniach pred tým, ako sa na tom spoločne a zodpovedne dohodneme. Hneď ako skončíme zasadnutie ústredného krízového štábu, ako skončí vláda, budeme pokračovať práve v riešení takýchto otázok, ale už za pomoci práve ľudí, ktorí teda tvoria tento tím, ktorý je za mnou. Takže určite budeme postupovať veľmi rýchle, promptne, aby sme ochranné pomôcky doručili tým ľuďom, ktorí sú v prvej línii. Poviem vám teda informáciu jednu. Návrh jeden, ktorý napríklad dnes zaznel na ústrednom krízovom štábe, je aj to, aby sme nejako zladili a urobili poriadok v informovaní verejnosti. Takže dnes, doteraz to bývala praktika, že niekedy sa spravila uzavierka o 12, niekedy o 2, potom bol tom trošku chaos. Ak to má byť za deň, tak môj osobný názor je, aby to bolo vždy po skončení dňa, čiže napríklad, že zajtra ráno a vždy ráno sa povie, koľko chorých bolo zachytených predošlý deň,
a že sa to vyhodnotí vždy ráno. Uvidíme, či to bude schválené. Teda nebudem vám teraz informovať, alebo nebudem vám dávať dielčie informácie. Ešte jedna otázka, že Transparency International kritizuje bývalého premiéra súvislosti s rezervou, ktorú minú. Takže moja otázka znie, že či vy plánujete napríklad zrušiť rezervu premiéra, keďže tam teda vyšlo 8 miliónov. Mňa mrzí, že Peter Pellegrini pokračoval v tradícii tých horších premiérov, že na poslednú chvíľu jednoducho rozdávali, ale z cudzieho, lebo úplne férovi, kebyže sme, tak keď je nejaká rezerva premiéra, tak mal by pán Pellegrini k tomu pristúpiť dobre, tak štvrtinu z roka vládne on, tak štvrtinu z tej rezervy si zoberie on. On viac ako milión navyše jednoducho minul a rozdal kamarátom a známym. Veľmi ma to mrzí. Nevadí. Cieľový stav je taký, dnešná kapacita štátu alebo tých štátnych zariadení je približne 1000 testov denne. Dnešná kapacita súkromných zariadení, medzi ktoré patrí napríklad aj Medirex, Alfa Medical, klinická biochémia a ešte jedna, ktorú si... Ako? Sinla. Môže byť. Tak kapacita týchto zariadení je približne 1000. Plus sme identifikovali, že približne 1000 ďalších vyšetrení by sa mohla urobiť, keď využijeme rezervy napríklad Univerzity Komenského, že majú nejaké zatvorené laboratórium. Vedeli by sme jednoducho v spolupráci s tými laboratóriami ostatnými, že časť toho procesu by vykonali laboratória, časť by urobili napríklad dnešné tie univerzitné kapacity, sa postupne dostať cieľovo na tých 3000. To je cieľ, ku ktorému sa chceme dostať. Urobíme všetko preto, aby sme tam boli čím skôr. Vieme, že dnes sme na 300 v priemere a 3000, keď som tu ukázal 300, tak to je tak ešte ďalších 6 metrov vyššie. Takže počítame, keď chceme dosiahnuť čo najväčšie vyšetrovanie ľudí, čo teda najväčší screening, alebo ako sa to nazýva odborne, tak musíme zapojiť aj samozrejme súkromné laboratória, ale to má zároveň aj veľmi veľkú výhodu, že dnes, keď niekde ten odber bol urobený, tak pomaly tá vzorka išla na druhú stranu republiky. A keď zapojíme všetky možné kapacity, či štátne a súkromné, alebo teda vedecké, alebo univerzitné, tak v tom prípade tá vzorka pocestuje veľmi krátko, na krátku vzdialenosť a tiež to je aj ekonomické potom následky to má. Na krízovom štábe v Raji mala byť aj nejaká expertná skupina, ktorá mala povedať, že koľko potrebujeme denne testovať, aby sme boli podobne úspešní ako Južná Korea, takže tie tiež je to číslo, alebo aké tam zaznievalo, alebo sa to pohybuje okolo tých 3000, čo ste povedali? Nevedel som, že konšpiračné teórie aj tuto medzi novinármi prebiehajú. Žiadna taká expertná skupina tam dnes nebola. Je to povedal Martin Smatana, ktorý ste to dal. Martin Smatana tam dnes medzi nami nebol, takže neviem, nemám tú informáciu. Teraz je veľmi taká vypätá situácia, zo sveta prechádzajú rôzne informácie. Ja som sa niekde dočítal, že v Číne len beží okolo 80 klinických testov na vývoj vakcíny. Vývoj vakcíny je komplikovaná vec, a pretože ide o život človeka, nedá sa to len tak urýchliť. My samozrejme nemáme tu kapacity, aby sme my tu vyvíjali nejakú vakcínu. Takýto vývoj prebieha aj v Nemecku, prebieha v Spojených štátoch. Neostáva nám nič iné, iba počkať, ako dopadnú tieto klinické skúšky a potom uvidíme, ako to celé bude. Samozrejme, neočakávajme, že to príde o týždeň, o dva. Takýto vývoj trvá normálne rok a rok a pol, ale pretože je skutočne urgentná situácia, tak tieto firmy a inštitúcie slúbili, že to môže byť do niekoľkých mesiacov. Čo sa týka lieku, lebo tiež prebiehajú rôzne informácie, ja by som tiež počkal, nech si my trošku utrasieme tie informácie, že ako to vlastne vyzerá s liekmi, čo vieme dovieť zo zahraničia, ktoré potenciálne lieky by sa dali použiť na koronavírus, pretože je to rovnako ako s vakcínou, je to nová situácia a zatiaľ by sme nešírili tieto informácie. My sa poradíme, pozbierame všetky informácie a uvidíme. Ale ak dovolíte, ešte by som sa vyjadril k tomu, čo hovoril pán premiér.
Tieto čísla, to je zatiaľ všetko len predbežné. My si potrebujeme urobiť inventúru a revíziu, čo vlastne tento štát má a čo tento štát dokáže. Preto by som bol teraz trošku opatrný v tých predikciách, koľko dokážeme urobiť týchto testov v najbližšej dobe. Samozrejme, že všetci chápeme, že tých testov musíme urobiť čo najviac, pretože to je jeden z najúčinnejších spôsobov, ako zachraňovať životy, ako spomaliť šírenie tejto epidémie a samozrejme neskôr aj znížiť hospodárske škody. Čiže preto my sme sa konečne dali dokopy a budeme v tomto robiť maximum, čo sa dá. Teraz tu boli spomenuté súkromné laboratória a tak ďalej. Zasa, aby boli tie informácie jasné, štát musí nejakým spôsobom prioritizovať. Musí vybrať tie najzraniteľnejšie skupiny obyvateľstva, musí povedať, kde tieto testy sú najdôležitejšie, aby sa mohli teraz použiť, pretože nemáme neobmedzený počet testov. Čiže tu musí byť tiež nejaká autorita, ktorá navrhne systém, ako my budeme vlastne vyberať pacientov alebo ľudí, ktorí budú podrobení testom. V tom si tiež musíme urobiť poriadok. Žiaľ Bohu, nič také sme nezdedili a teraz je to našou úlohou. A čo sa týka tých súkromných laboratórií, samozrejme ja nemám tú moc, aby som o tomto rozhodoval, ale prvé, čo navrhnem, aby štát toto nejakým spôsobom koordinoval. A keď to budú robiť aj súkromné laboratória, aby to bol v podstate štát, ktorý zadáva tieto analýzy. Aby sme v tejto etape si nemysleli, že prídeme a hoci kto si urobí takýto test, lebo to tiež musí mať nejakú štábnu kultúru a nemôže sa to byť úplne robiť tak, ako by si to každý predstavoval. Ešte keď môžem dodať tej otázke na tie lieky, občas prebleskne informácie, že nie sú lieky na túto chorobu. Nie je tomu tak, pretože koronavírus není nejaká úplne nová infekcia. My máme za sebou 4 epidémie, prvú 2003, druhú 2015, tretiu 2018 a štvrtú teraz. Doteraz je pomerne veľký počet štúdií, samozrejme sú to štúdie. Zo 6 liekov, ktoré boli v týchto štúdiách, tak na Slovensku sú registrované 4 lieky. Sú registrované, sú dostupné. Takže není obava, že keď niekto by mal ťažký klinický priebeh, že by teraz sme ho nechali bez liečby zomrieť v žiadnom prípade. Tu bude len potrebné tie lieky, ktoré sú registrované na iné vírusové ochorenia alebo na iné infekčné ochorenia, aby ministerstvo zdravotníctva v spolupráci so štátnym ústavom pre kontrolu liečiv doplnili tieto ďalšie indikácie, čo je vec administratívna, čo môže trvať niekoľko dní. Takže lieky máme k dispozícii a týmto vlastne ešte sa otvára ten priestor pre ten jeden liek, čo zatiaľ nie je registrovaný. Hoci je to molekula, ktorá pochádza z dielne inžiniera Holého z Českej republiky, ale je registrovaný v Spojených štátoch, takže Európska medicína EMEA teraz pripravuje aj registráciu teda toho 5. lieku. Ja by som k tomu ešte ale veľmi dôležitú vec chcel podotknúť. Informáciu pre širokú verejnosť, tie lieky, ktoré tu boli spomenuté, ako nečakajme, že teraz to vieme nasadiť a teraz zrazu vieme tých ľudí liečiť. V tomto by som bol opatrný a my sa v prvom rade musíme spoliehať na tie opatrenia, ktoré boli prijaté a ktoré budeme musieť ďalej prijímať. To je kľúčové. A to, aby sme boli všetci disciplinovaní. Teraz nie je liek, ktorý vyťahneme zo šuflíka a zrazu budeme tých ľudí vedieť liečiť. To je poprvé. A podruhé, aj ten liek, do ktorého sa vkladá veľká nádej, to tiež nečakajme, že to bude absolútny zázrak. On v tom lepšom prípade zníži len dobu hospitalizácie alebo zníži riziko ťažkých klinických príznakov. Čiže to tiež nebude úplne zázračný liek. Sú prvé indikácie alebo informácie, že by mohol byť účinný tento liek. Zasa na druhej strane poznáme z minulosti, že tu bolo viacero liekov proti chrípke a tie sa ukázali ako neúčinné. Čiže tento veľmi sľubný liek bol teda podrobený klinickým skúškam a v apríli majú prísť výsledky. Čiže neostáva nám nič iné, iba do apríla počkať. Ešte jednu dobrú správu, keď sme analyzovali údaje z tých pitevných protokolov, ktoré boli od zosnulých v Číne, tak sa zistilo, že tá mortalita, ako som spomenul, bola okolo 3-4%. Sú krajiny, kde tá úmrtnosť je ešte nižšia, v Nemecku asi 0,5%. V Spojených štátoch včerajšiemu dňu CNN reportoval asi 1%.
A aj z toho nízkeho počtu zosnulých značná časť zomrela na bakteriálnu superinfekciu, na ktorú účinkujú antibiotika. A tie máme u nás registrované v pomerne slušnom množstve. Ja sa pridávam k tomu, čo kolega hovoril, že samozrejme použitie týchto liekov je predovšetkým v nemocniciach pod dozorom lekárov a sú určené pre tie ťažké priebehy. Hej, až 80% priebehov ochorenia prebieha tak, že nevyžadujú nejakú masívnu ani antivírusovú, ani antibiotickú liečbu. Takže pôjde o 20% a možno z nich tiež len tých 5%, ktoré je ťažko alebo kriticky chorých. My sme túto otázku práve dnes prechádzali na úrade verejného zdravotníctva. Boli tam ľudia aj teda vlastne zástupcovia či súkromných laboratórií, alebo teda z úradu verejného zdravotníctva, aj teda ďalší ľudia, ktorí sa problematike vyznajú. Mali sme aj asi 3/4 hodinovú telekonferenciu práve s touto pani doktorkou Pekovou. Posúdia odborníci. Dobre, že dnes aj úrad verejného zdravotníctva robíte testy na základe WHO protokolu, to je teda protokol, ktorý vystavila Svetová zdravotnícka organizácia. Pani doktorka Peková urobila ďalší protokol, ktorý je, povedzme si, že konkurenčný alebo alternatívny. Odborníci posúdia, uvidíme, do pár dní budeme mať odpoveď. Boli to určite iba zápisnice, jedna aj druhá bola s firmou Lacord. Lacord, tak sa to volá? Mm-hmm. Tak. To už záleží naozaj od rozhodnutia ústredného krízového štábu, takže to už by som prezradzal vopred. Musíme sa definitívne dohodnúť, budeme informovať potom následne po vláde. Vzhľadom na to, ja mám priebežne desiatky správ, možno tam tá správa už je, nemám tú informáciu. Nestačil som. Zrejme to budeme potom asi predávať ako pamiatku, keď zvládneme túto krízu. Budeme to mať pamiatku na koronavírus a pamiatku na zodpovednú vládu Petra Pellegriniho, ktorí kúpili zbytočnú a drahú hračku. Je to otázka, jak cez kopírák, naozaj predbiehali sme. Je to otázka asi hodiny, možno dvoch, kým definitívne v tejto veci sa rozhodneme. A ešte teraz taká otázka, že čo hovoríte na to, že niektorí zdravotníci sa sťažujú na to, že ich nutia ošetrovať pacientov len v rúškach, hoci pacienti majú príznaky koronavírusu? O mnoho lepšie asi odpoveď pán Peter Vysolajský by vám dal, ale možno aj ja, neviem, skúste vy. Treba povedať, že žiadna krajina nemôže byť na takúto situáciu pripravená. V tom nie sme výnimka. Druhé, čo je naše špecifikum, že naše nemocnice boli veľmi slabo pripravené oproti ostatným krajinám. Sú takéto situácie, že nemocnice pri pacientovi nemajú úplne ten ochranný potenciál pre personál. A práve preto som tu ja aj komunikovať tieto veci na vládu aj s pánom premiérom a o to sa budeme teraz snažiť, aby sme toto napravili, aby všetci zdravotníci mohli bezpečne pracovať, pretože v tých nemocniciach o pár týždňov, o mesiac, dva bude najťažšia situácia a na to sa musíme pripraviť. Zasoby sa im rýchlo minajú, obávajú sa, že im nevystačí na dosť a hrozí, že prevádzka sa zvládne a podľa asociácie sa čaká na to, že pána ministra Vartovičia.
Myslím si, že nie je to iba o pokyne pána ministra, ale je to o tom, že jednoducho tie ochranné zdravotné pomôcky do dnešného dňa neboli k dispozícii. My sme preto aj včera boli aj v štátnych hmotných rezervách a jednoducho na sklade nula. Keď máte nulu, keď sme takéto dedičstvo do vienka dostali, tak s tým môžeme narábať. Robíme všetko preto, aby naozaj v najbližších dňoch sme mali k dispozícii dostatok ochranných zdravotných alebo ochranných pomôcok, aby sme najmä týchto ľudí v prvej línii mohli chrániť. Ale ďakujem vám veľmi pekne teraz, lebo my sme si takú 10-minútovú prestávku vypýtali, asi sme tu boli trošku dlhšie. Potom následne až po skončení vlády, ak dovolíte. Všetko dobre. Dovidenia.